Intro. Dobré ráno, prvá je slovenčina. Dobré ráno. Pani učiteľka, na akej strane teraz ideme robiť úlohu? Na strane 48, príklad 8. Ďakujem, pani učiteľka. Dobre, takže môžete ísť k tabuli. No a napíš vybrané slova po B. By, aby, keby, bylina, bystrý. Zbytočný byť, obyčaj, pani učiteľka, áno, môžem si zdvihnúť tabuľu? Samozrejme. Obyčaj, bývalý, dobytok, kobila, bík, bývol, bývať, byt. Dobre, sadni si. Šimon, nehraj sa. Pani učiteľka? Áno. Môžem ísť na WC? Jasné, však si doma, kľudne. Ďakujem. Takže ďalej. Napíš mi bystrina. Bystrina. A zdôvodni, prečo si dala tvrdé I. Ja som dala za to tvrdé I, pretože je to príbuzné slovo k bystrým. Sadni si. Napíš mi slovo ryba. Ryba. Prečo si dala tvrdé I? Prečo je to vybrané slovo po R? Sadni si. Kto ide? Ty alebo ja? Choď ty! Kto spí? Nikolas. Napíš mi. Bík. Zdôvodni, prečo si dal tvrdé I. Pretože je to vybrané slovo po B. A chôdzi sa nerozpráva. Napíš mi slovo hovoriť. Prečo si dala mäkké I? Pretože to nie je vybrané slovo po R. Nemusí byť len po R. Napíš mi slovo povedať. Prečo si to tak roztiahol? Sadaj. Ďalší.
Dobre, deti, ale nevystrájať. Áno, pani učiteľka, áno, pani učiteľka. Ideme hrať pravda, úloha alebo láska. To môžeme. No áno. Len oni nás nesmú počuť. Ale len mi tri. Áno. Prosím, len mi tri. Tak chlapci, vy si chodte hrať to, čo vy chcete. Ideme k ním. Ja idem k ním. Ahojte. A ja. Čo tu robíte? No, my sme sem prišli, áno. Ale vieš čo? No ani nehovor o tých hasičoch. Ale keď ku mne prídeš, ja ťa budem učiť hasičské triky. Nie? Nie. Choď preč. Vítajte u Tom a Lea. Toto máme. Tá video je úžasné. Tak toto máme. To nie je dobré. Dobre. Jednu úlohu mám a ďalšiu. Vítajte u nového videa. Toto video bude o pande. Hello, mother fun, hello, mother fun, hello, mother fun, hello, mother fun. Koniec videa.